Ľudia! A či nevystrájajú? Či ma počúvajú? Vieš, že básničku si vymysleli? Áno, vypovedal. Neprečítal, no? Zastupca triedy, napríklad diplomina. Ale som ho byť slovenská básnička. Ako to básne len dať čeky. Čo vidíte? Nie len sa to si dostanete, ale aj z toho, čo je pána profesora, za tým najlepším nezvedníkom. Nechcem ukázať prstom, ale... Takže odovzajte mu. Takže o rok som tu zas, ale buďte dobrý. Ahoj. Takže na tých je tu táto vetlička, ktorou dostanete a budete zvuk. Pána to sa natredne. Buďte len dobrý. Príjem určite raz. Ahoj. Čo sa hámi? Poslaň ma za hámi. To je veľmi dobrý, no. A to je sa takým Cyrilom? Ja to Cyrila stále mi odporúčali, veľmi si dať, že palec na nej málo. Čau, Cyril, pravda? To nie. Nebo čo? Mám mi na tebe. Ale sa to nejako. Prezúta si? No. Učí, je? Ty? Učí sa dobre? No. Ó, básničku si pre mňa pripravili, šak. Malá prída po smeri.
sme ňou priamo nadšení. Stačí pohľad na nástenku, tá ho s palcom prebudí a návštevníkov z iných tried vždy dôkladne odpudí. Náhodne sme tu tichí, najmä práve pri skúšaní. Cez prestávku vždy však schutí, prevene jak kaviánke. Naša trieda voľba je, dobrá sme tu partia, na čo sme však veľmi hrdí, na maskota Cyril. Všetky začení kasme tebe dám. Ja mám tým žrávať, ktorý si mi dám. No nič, tak za všetkým asi budem sa dať. Za peknú kasme, za Cyrila, hlavne čas. Ale ja za všetky sa dávajú, čačeči. Áno, áno, aj táto vetička. Čo dostáva aj ruky najhorší žiaci. Cyril! Nie, Cyril je mi nič rád, on je dobrý. Takže, pre pána profesora, pani profesorku, ona už vie, čo s tým. Ja. Takže ahoj, ahoj. No ale ešte oni majú pre vás pripravené, vy začnite. Majú, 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 majú